A teraz loptu zachytil Oliver Štefunko, hráč bratislavského Domina, ktorý vysúva spoluhráčov. Slabý pokus teraz v podaní Thea Hofstadtera za Slovan Bratislava a Rovinku. Teraz ale dopredu môže ísť Kolenička a Kolenička nastrelil a parádne zakončenie Štefana Macha. Teraz lopta na Koleničku, opäť Kolenička. Hádže si to na ľavačku, zakončuje, no a teraz sa Svetom Jure. No teraz pozor, príležitosť na druhej strane, hlavička, gól ako blesk z jasného neba, 12. minúta. Helbich pomôže si s Padišákom. No a center, ktorý našiel hlavičku. Alebo Padišákovi. No a teraz príležitosť pre Bratislavčanov, odrazená lopta. Kolenička sa dostáva k lopte, toto nebolo offside, má to opäť cez nohu a skúsil to na bližšiu žrť. A potom ich vystriedajú ostatní spoluhráči a veríme, že sa to opäť poriadne rozbehne. Fú, tak toto bol jednoznačne tvrdý súboj, ktorý sa skončí pokutovým kopom pre Bratislavčanov. A priestor pre Bratislavčanov ujať sa vedenia poprvýkrát v tomto zápase a podarilo sa im to, s 11-kou sa presadil Patrik Hagberger. A nezaváhajú, nepúšťajú nič a nikomu. Teraz ďalší center, nebezpečná hlavička, ktorá končí gólom. Tak na túto by si nesiahol nikto. 44. minúta, Lukáš Žúbor. A teraz Bratislavčania obohrali Stredoslovákov. Vyhrali 3-1.